Blížil sa koniec školského roka a žiakov autoškoly čakala maturita. Tút sa skúšky nebál. Ovládal všetky značky i dopravné predpisy a v praktickej jazde sa mu nikto nevyrovnal. A tak mu predsedkyňa skúšobnej komisie, veteránka Java, odovzdala celkom nový vodičský preukaz. Doma bola veľká oslava a Laurin Klement pozval celú rodinu na slávnostný obed. Je najvyšší čas, synak, postaviť sa na vlastné kolesá. Mohol by si napríklad rozvážať poštu alebo taxikárčiť, navrhoval otec. A čo keby si vstúpil do diplomatických služieb? Snívala Mercedes. Mal by si žlté číslo a každý by sa k tebe správal s úctou. Ja by som chcel byť pretekárom, vyhlásil Tút. Len to nie, preľakla sa mama. Strýko Opel v mladosti tiež pretekal. 3-krát havaroval, 2-krát zadrel motor a jeden valec mu dodnes vynecháva. Ten večer išiel Tút s kamarátmi do letného kina. Premietali dobrodružný film Strieborný Mustang Postrach diaľnic. Tút ani nedýchal. Od tých čias sa s ním nedalo vydržať. Poznali ho už aj všetky radary v okolí a jeden nenápadne prikrčený v priekope ho pristihol, že prekročil predpísanú rýchlosť až o 50 kilometrov. O pár dní prišiel doporučený list s pokutou. Taká hamba, lamentoval otec. Ale Tút si z toho nič nerobil. Hneď na druhý deň sa znovu preháňal po diaľnici a prechádzal z pruhu do pruhu bez myhnutia reflektora. Čo ti preskočilo? Nie sme na autodrome. Počuj, mladý, a na čo máš smerovky? Hnevali sa ostatné autá. Ale Tút nedbal. Za chvíľočku dobehol malú elegantnú Fiatku v koketnej žltej karosérii, vyzývavo zatrúbil a začal ju predbiehať. Vôbec nedával pozor, čo sa deje v protismeru. Náklaďák z celej sily dupol na brzdu. Za ním sa ale terigala obstarožná Renaultka, ktorá už nemala taký postrh a Tút bleskovo zmizol. Brzdíte ako trubý roh. Aspoň buďte ticho. Keby som na to včas nedupol, tak sme už všetci na cimpr-campr. Aj tak je to vaša vina, pani. Máte dodržiavať bezpečnostný odstup. Za všetko môže ten frajer, čo ma predbiehal, žalovala Fiatka. Tút ďalej nečakal. Domov sa však bál ísť. Až do večera sa potlkal po uliciach a potom si našiel tiché miestečko, aby si trochu zdriemol. Nevšimol si, že je tam zákaz parkovania. Keď sa prebral zo spánku, práve začínalo svitať. Lenže kolesá mal ťažké ako z olova. No s Bohom, v noci ho našla policajná hliadka a dala mu na kolesá papuče. Celú noc bol preč. Ja mu ten vodičák zoberiem, rozčuľoval sa zatiaľ otec. V tom práve zavolali z inšpektorátu, že ich syn stojí na Lipovej ulici a má nasadené papuče. Nech si láskavo poňho prídu. Laurin Klement zaplatil pokutu a Mercedes odišla s Tútom domov. Otec Klement bol tak rozčulený, že musel zájsť k pumpe Šelinke na 5 litrov naturálu, aby sa ako tak spamätal. S tým našim chlapcom sú teraz samé problémy, sťažoval sa. Keď chce pretekať, nech preteká, radila mu Šelinka. Dajte mu šancu a prestane vyvádzať na uliciach. Nechám si to prejsť s karburátorom. Na druhý deň povedal Tútovi. Zajtra začína Rally Monte Carlo. Nechcel by si to skúsiť? Tút
Klemetovi až zablískali reflektory. Ocinko, veď to je môj dávny sen. Tút sa išiel zapísať na štartovaciu listinu. Dostal číslo, zmerali mu tlak a odobrali vzorku benzínu. Do štartu chýbali posledné sekundy. Zrazu Tút šliapol na plyn a vyštartoval. Prvé kilometre prešiel suverénne. Dokonca predbehol aj niekoľko súperov. Ale potom začal byť terén neprehľadný. Blatníkov zavadil o zábradlie, dostal šmík a urobil hodiny. Cesta bola samé blato. Nevidel cez predné sklo a po klskom násype zišiel z cesty. Ani za svet sa nemohol dostať späť. Konečne sa mu to podarilo. Stratil pritom toľko drahocenných sekúnd, že mu bolo až do plaču. Oziabali ho pneumatiky, nápravu si ani necítil a narazený blatník ho bolel, že až. Už dávno stratil pojem o čase. Len šiel a šiel. A zrazu sa pred ním, celkom nečakane, vynoril cieľ. A už tu boli reportéri a televízni spravodajcovia a volali bravo! Tuto by chvíľu trvalo, kým pochopil, že práve on je víťazom. Mercedes Clemento večer pozerali televíziu a takmer onemeli od úžasu, keď zbadali synčeka na stupni víťazov. Od tých čias sa Tút prestal predvádzať a v miestnej premávke sa choval slušne, ako sa na športovca patrí.